Áno. Ideme. Dobre. Okay. Ste zvyky. Tam sa daj pravú, kde máš ľavú a, a ľavo doľava. Doľava. Troška doľava sa daj, no. Ale tak. Tam. Dobre. Tam sa píšať dúži. A už, už vpravo asi teraz. O, poličko, tam je také jedno mesto, kde pľučie kurde, také trochu na... Kde mu povedal? Z doprava tu chce trávo. Aj. Máš takú policu vpravo nižšie. Na pravú nohu. No nie je to, vieš, nie je to tam, všim ľudí čovak, že? Ale čo obvážať? Tak vieš, tam je tu všetko vyjsť. Hej, také isté má, ak ja. Kobry. Kobry. Áno. Čuje, ja tu mám nejak púty sa tam, keďže to spraví, to mám taký spokoj, ale to mám taký čas. Ale teraz tak do prava. Mám nejak púty, to nečujem, ale to vieš, že to nemá problém. Tak sprava to troška dávaj. Časne, to zase musím ježiť z nového kúpa. Takže zase musím vysadiť ťažko, musel by kúpať tu ty vieš. Ja by tu nemá rozlišný si kúpať, na škole to bola kúra. Keď mňa vtedy tu bol kúpať, tak sa nechce. Dokładnie. Ja mam kumpla, który ma niestety tak samo jak ja. Nie jest odwrotnie. Bude nevládne ani ruky dvíhať. Je nejak, či čo to má byť. Tak už dlho, ale keď som ja prichádzal sem, tak začalo prchať. Tam to zavadzie a ten, čo tam vlazie, ho nebudem potiť, teba ten.
skúsiť, dám ti sveda. Či máš sveda? Ale keď nebudem vládať, tak... No, tak pustíme dole, nebo? Ale dofajči, ne? Aby začal prešať. Či rastiť, môžeš? Čo? Dáš si dať, ne? Tupke? Ne. Môžem dať. Neviem, či tento je dosť bezpečný síce. Prečo? A nechujavý, vieš, že iba tu má kvačku a nič iné vlastne. Ale to je v pohode na toto. Kiwi, nejak mlčíš. Kiwi, povedz dačo. Dačo. Čo dačo? Takomu som... Čo bol celý čaj? No, snáleku. Hej, úplne to, ne. A dobrý je. Výborný je. A ja by som si dala. Hej. Idem doniesť. Že si ma potrápila. Paula! Tak ja napokon... Čo robíš? Kde tu? Čo tu? Kde tu? Čo je pauza? Teraz nie, ale... Ja teraz môžem. Ešte môžeme kľudne jednu vodu postaviť, ten sa môže aj dvakrát, to škoda aj vyhodí. Čo? Čo mám dať? To je sa dať dýka. Viac tak neprší, takže nie poviem. To neprší, to nie dáš. Si povedala, že keď dofajčíš, tak som ešte nedával dole. Poď vody schodíš, toho rukami sme zmenili. Pavla, ten pohár nechceš zobrať, aby Kiby nešupol. Ja ho mám cez gribli. Aha, dobre. Tak keď dopiješ, tak povedz. A ja idem asi ešte postaviť. Či máme ešte toľko vody. Toto je tá naša vodnička. Ja som už z termosky preliala. Ja normálne začína viacej pršať. To je ono. Presne tak. To je tak o ničom skupí, ale... Bližia. Beja, pozor, aby ti nekvapkalo do objektívu. Hej, hej. Zatiaľ dávam nejak, ak tak sa mi darí, ale... Neviem dokedy. A ešte vodu, že by som prilial na čaj, bo my sme všetko vyliali. Kiby, zamávaj! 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 No jasné. Čakaj, jo? Viac vľava. Ale ako? To viem, stej. Čau, Kiby.